Hostom televízie OTV je pani Lívia Pavlíková, kandidátka za poslankyňu do Európskeho parlamentu za hnutie Republika. A taktiež v štúdiu vítam pána Jána Pastušeka, zakladateľa a zároveň moderátora Kultúrblogu. Vítam vás tu oboch v štúdiu, dobrý deň. Ďakujeme za priestor. Pozdravujem diákov a veľmi pekne ďakujem za priestor, zvlášť to sedím práve dnes v tej dobe naozaj neuveriteľnej a ťažkej cenzúry, ktorá je na nás uvalená, a preto je pre nás naozaj veľmi vzácne, že existujú aj takéto informačné zdroje, ako napríklad vaša televízia, ktorá sa nebojí ísť aj do tých politicky nekorektných úvod. Pán Pastušek, veľmi pekne vám ďakujeme za vaše úvodné slová, kedykoľvek ste vítaní. Tak poďme priamo k veci. Pani Pavlíková, otázka na vás. Ministerstvo kultúry pripravilo návrh zákona o slovenskej televízii a rozhlase. Ako vy vnímate RTVS? Prestal plniť svoj ten taký verejnoprávny charakter, ten účel? My televíziu doma nemáme, nesledujeme ju a nerozlišujem medzi tým, že či je to RTVS, či je to Markíza, či je to Jojka, neviem, či môžem rozprávať. Pre mňa to je v tej istej kategórii, samozrejme sú tam nejaké malé odlišnosti, ale vnímam aj tých moderátorov, aj tie relácie, proste nereprezentujú naozaj celý národ tak, ako by mali. V súkromných televíziách je to iné, pretože tam sa to od nich neúplne očakáva, aj keď bolo by fajn mať objektívnych moderátorov stále. Ale v tej RTVS je to nevyhnutné a určite potrebujeme, aby sa to zmenilo spôsobom, ktorým sa tá RTVS ku objektivite priblíži. Ja v podstate súhlasím s Líviou. RTVS je jeden z dôvodov, prečo taktiež nepozerám televíziu ani ju nepoužívam na takéto účely. A z pohľadu nejakého mladého človeka, napriek tomu, že to je, alebo mala byť verejnoprávna televízia, tak to mladým ľuďom, alebo všeobecne ľuďom to nemá až tak čo ponúknuť. Jednoducho dnes ja vnímam najmä spravodajstvo RTVS jednoducho ako nástroj propagandy a ako vynívačku mozgu. Ministerstvo kultúry informovalo, respektíve predstavilo návrh na zmenu. Aké zmeny vy by ste očakávali, čo sa týka tejto verejnoprávnej televízii? No, určite to treba systémovo zmeniť, aby politici nemali taký vplyv na tú televíziu a rozhlas, pretože je jasné, že ak politici budú mať nad tým vplyv, tak nepôjdu proti sebe a budú sa snažiť robiť také zmeny a dosadzovať tam takých ľudí, ktorí im budú pomáhať robiť práve tú propagandu. Takže ja očakávam také zmeny od politikov, aby vlastne odpolitizovali čo najviac tú RTVS a treba sa veľmi zblízka pozerať na to, aké zmeny v tomto tí politici budú presadzovať, pretože naozaj sú tam aj ich záujmy zakomponované. RTVS je verejnoprávna televízia, alebo má byť pôsobiť ako verejnoprávna televízia. To nie je súkromné médium, kde sú trošku iné požiadavky a trošku iný spôsob fungovania. To znamená, že mala by byť RTVS-ka oveľa viac vyvážená tým, že je určená obyvateľom Slovenska, mala by odrážať to, čo chcú skutočne obyvateľe Slovenska, a nie to, čo chce nejaká malá úzká skupina nejakých progresívnych aktivistov, ako to vidíme teraz. Dnes sa dá povedať, že RTVS je aj dielňa na výrobu nejakých progresívnych kandidátov. Najlepšie to vystihuje prípad pani Veroniky Cifrovej-Ostrihoňovej, ktorá tam bola doslova vyrábaná v nejakej relácii, ktorú aj tak sledovalo minimum ľudí, no išlo to na úkor toho vysielacieho času práve o verejnoprávnej televízii. Takže toto by mala byť absolútne prvá vec, ktorá by sa mala zmeniť, aby to bolo oveľa viac vyvážené a aby to zastupovalo naozaj všetky tie názorové prúdy a názorové nejaké myšlienky, hodnoty, ktoré by mali odrážať aj to, čo chcú obyčajní normálni ľudia, ktorí by mali sledovať RTVS. Lebo ten program má byť pre ľudí, to nemá byť naozaj pre nejakú americkú ambasádu alebo pre nejakých dôvodových aktivistov. Tá televízia je určená obyvateľom Slovenska, všetkým obyvateľom Slovenska. Keď ju platíme. Ostatné médiá sú na Slovensku súkromné, tam štát nemá nejaké veľké možnosti, ako to ovplyvňovať, ale ovplyvňovať môžu rôzne regulačné úrady alebo orgány, ako je napríklad Rada pre mediálne služby. Aký máte názor, čo sa týka rady? Plní ten svoj účel, áno alebo nie? To by som začal ja, pretože máme osobnú skúsenosť s touto radou. Neviem, ako táto rada zasahuje napríklad voči tým väčším súkromným spoločnostiam, to som si nejak nepozeral, ale zrejme asi nie je veľmi zodpovedne. A viem, že zasahuje proti Kultúrblogu, pretože na túto radu prišlo viacero podnetov, ktoré oni samozrejme prijali, čo museli prijať, a ktoré začali spracovávať a samozrejme posúvať ďalej napríklad na Google, na Metu a podobne.
aby zase nejakým spôsobom vymohli ďalší zásah proti kultúrblogу. Takže ja s touto radou mám asi zrejme negatívne skúsenosti a tam by tiež bolo možno potrebné urobiť minimálne nejaké personálne zmeny. Nech tam nie sú zase iba nejakí progresívni aktivisti. Lebo z vlastnej skúsenosti vieme, že je to tiež len ďalší nástroj cenzúry. Z toho máme aj my skúsenosti, ale čo som sledovala aj iné alternatívne médiá, takže už to vieme osobne, že majú nejaký problém, čo sa týka možno iného názoru. Prípadne by sa stala taká nepríjemná situácia, čo sa týka reportáže, ktorá bola zverejnená v televízii Markíza. Vy ste to už niekde, myslím, že spomínali, pripomeňme si, o čo vlastne išlo. Áno, bola uzavierka na eurovoľby, strany, ktoré budú kandidovať v eurovoľbách, už zverejnili kandidátky a tak pani Martina Tereková v hlavných správach na televízii Markíza odprezentovala tie strany a najzaujímavejších ľudí z tých politických strán a hnutí a posvietila si za hnutie Republika práve na mňa, kde prezentovala moje satirické video zo sociálnej siete Instagram ako realitu. To video už na prvý pohľad je úplne parodické. Ja som tam parodovala to, ako si liberáli častokrát myslia, že konzervatívni rodičia sa správajú ku svojim deťom a to, že sú násilní, zakazujú napríklad chlapcom dievčenské hračky, týrajú ich. Tvrdila som tam, že chcem riešiť právne to, že môjmu synovi v škôlke dovolili hrať sa s dievčenskou bábikou. To všetko bolo zhrnuté v 1,5 minúte, takže som si myslela a dúfala, že každému dojde, že ide o humor. A ak by aj nie, tak som do popisu napísala, že ide o sarkazmus. Toto video je jedno z desiatok videí na mojich sociálnych sieťach a je to stotina toho, čo tvorím. A pani Tereková si ale povedala, že toto bude dobrý nápad, keď toto video vyťahne a bude to prezentovať ako výchovu môjho syna, ktorého nemám v skutočnosti, podotýkam. A prezentovala to ako fakt. A toto je podľa mňa jedna z najväčších spodín televízie Markíza, ktorá sa im podarila, pretože jedna vec je, keď sme si už zvykli a ani sa kriticky nezamýšľame nad tým, že si televízie označujú hocikoho za dezinformačný web, len tak, na to nie sú žiadne podmienky, ako koho označiť za dezinformátorov, proste oni si to nálepkujú takto, hocikoho s kým nesúhlasia, ale druhá vec je, keď už naozaj ideme špiniť niekoho, napríklad osobné presvedčenie a štýl rodičovstva a táto pani Tereková to jednoznačne vedela, pretože toto naozaj nie je vec, ktorá na ňu ako prvá vyskočí. Ako prvá vec vyskočí na mojom Instagramovom profile to, že som napísala knihu pre deti, ktorá vzbudzuje cnostné hodnoty, ale toto sa rozhodla ignorovať a napadlo je, že toto bude lepší spôsob, ako ma prezentovať. Takže som ju vyzvala na ospravedlnenie. To som nechalo, takže ako ďalej, či sú teraz vlastne nejaké nápravy, alebo ako ďalej budete postupovať? No ja na ňu tlačím, naozaj na ňu vytváram natlak, pretože si myslím, že toto vytvára neuveriteľný precedens, ktorý hovorí o tom, že novinári si môžu robiť, čo chcú, klamať o ľuďoch a zverejňovať to a očierňovať ich pred stovkami tisíc ľuďmi. Takže ja som ju, ani len ja, ale aj množstvo mojich fanúšikov alebo aj ľudí, ktorí so mnou inak politicky nesúhlasia, ale povedali si, že toto bolo naozaj začiarov, tak ju vyzývajú k tomu, píšu jej osobné správy, osobné e-maily, označujú ju všade možne, aby sa mi ospravedlnila rovnakou formou v tých televíznych novinách. Ale zatiaľ stihla len schovať nejaké príspevky, kde mala kritické komentáre a poblokovať pár ľudí a veľmi intenzívne ma ignoruje, takže som rozhodnutá tomu nenechať len tak a určite to budem riešiť ďalej aj nejakým spôsobom právne a ďalším krokom bude asi predžalobná výzva na ospravedlnenie. V tom mediálnom svete, či už alternatívnych alebo tých mainstreamových médií, sa samozrejme môže stať, že sa uvedie nepresná alebo nepravdivá informácia a potom je celkom normálne a aj bežné uviesť nejakú nápravu alebo nejaké ospravedlnenie. S tým máme skúsenosti aj my a to nie je nič neobvykle, to sa deje bežne. Ale ja si myslím, že tu došlo k účelovej manipulácii. Sama Lívia podala, a je to aj tak, ja som si to overoval viackrát, že tam hneď prvý alebo druhý riadok bol napísané, že ide o sarkazmus. Predpokladám, že pani Tereková nie je analfabet a že vie čítať, keď používa Instagram, takže to musela vedieť. A z jej miesta alebo z jej pozície by bolo celkom správne a úplne normálne sa ospravedlniť. Ešte raz hovorím, že to sa bežne deje, že sa stane nejaká chyba, každý je omylný a môže sa ospravedlniť a potom by som to vedel možno z časti chápať. Ale podľa mňa k tomu to nedôjde a tam bude naozaj potrebné asi zasiahnuť trošku ostrejšie. Tie alternatívne médiá sú dosť pod veľkým drobnohľadom a dosť sú sledované, čo povieme, ako povieme.
ale ten mainstream ako by to mal nejako voľnejšie tie pravidlá nastavené. Čo si vymyslíte? No, presne to je o tom, že tomu mainstreamu, pretože on sám o sebe deklaruje, že je to ten kľúč ku pravde. Oni sa tak navzájom podporujú tie médiá, keď sa tvária, že sú rozdielne, tak práve preto už podľa mňa ľudia ich pomaličky prestávajú brať vážne a začínajú inklinovať ku tej alternatíve a tak je to správne, lebo keď takéto reportáže tvoria tie mainstreamové médiá, tak toto nemôžeme akceptovať, rešpektovať a tie čísla im klesajú a takýto trend by to malo mať. Ja si myslím, že oni sú hlavne veľmi nervózni, možno ani nie tak tí konkrétni novinári, ale najmä ich majitelia a tí, ktorí očakávajú od nich túto propagandistickú prácu, pretože ako Lívia povedala, je tu veľmi silný trend, že tá dôvera od ľudí smerom k ním klesá rapidne dole a tak tiež im klesá aj dosah. A už to nie je ako niekedy, že by pár tých televízií alebo pár tých najväčších médií mali nejaký monopol na informácie alebo na nejaké informačné zdroje. Už sa tu objavili naozaj alternatívne médiá, ktoré im konkurujú či už kvalitou alebo aj dosahom. A z tohto sú veľmi potom nervózni, vytvárajú rôzne tie komisie pravdy, tam sú tí akože nezávislí overovatelia faktov, ktorí len tak na základe nejakých plytkých, smiešných, všeobecných obvinení alebo nálepiek označujú niekoho za dezinformátorov, za hoaxerov a snažia sa tú prácu tých alternatívnych médií sabotovať. Ja nehovorím, že teraz budem zdieľať všetko od alternatívnych médií. Treba byť kritický aj k mainstreamu a rovnako treba byť kritický aj k tej alternatíve. Samozrejme, vždy treba myslieť iba samostatne. Ale naozaj vnímam to tak, že oni sú nervózni a že sa boja, že sa ich pozícia, ktorá je ešte stále silná, úplne rozsype. Spomenuli ste tých overovateľov pravdy, k ní sa dostaneme o chvíľočku, ale ešte najskôr jedna otázka, možno z iného súdka. Sa uskutočnila konferencia pod názvom Ako Slovensko môže využiť umelú inteligenciu. Podujatie sa uskutočnilo pod záštitou predsedu parlamentu Petra Pellegriniho. Podľa jeho slov, že Slovensko musí sa pripraviť na tú umelú inteligenciu, ale na druhej strane musia byť vytvorené akési pravidlá, podľa ktorých by sa to malo všetko prebiehať. Aký je váš názor na to? Tak my už sme z tej mladšej generácie a či už hociaké technológie ako sociálne siete, na ktorých pôsobíme, tak to je súčasťou našho každodenného života. Preto aj tú umelú inteligenciu začíname, podľa mňa sa na tom shodneme, vnímať ako súčasť budúcnosti, ktorej sa nevyhneme. A dôležité ale povedať že tá umelá inteligencia je reálne naprogramovaná tak, aby bola slnečkárska. Vy keď sa jej opýtate na to, aby ste povedali vtip o nejakej žene, prosím, umelá inteligencia, povedz mi vtip o žene, tak vám ho nedá, ale pretože to je rodovo nekorektné, to proti ženám sa nemôže hovoriť ani vtip, ale keď sa opýtate na vtip o mužovi, tak vám to vygeneruje nekonečne veľa vtipov. Hej. Takže tú umelú inteligenciu aj my vieme využiť v náš prospech, aj my ju občas využívame pri našej práci, ale ide o to aj kto tú umelú inteligenciu používa, za akým účelom a ako je naprogramovaná, pretože ako ona už, my sme sa o tom aj bavili v jednom z našich podcastov, tí mladí ľudia, ktorí už teraz vyrastajú s tou umelou inteligenciou, tak ju budú využívať už ako my Google. Ak nás bude niečo zaujímať, my sa pýtame ešte Google, ktorý nám vygeneruje množstvo zdrojov, ale tá umelá inteligencia použije jednu odpoveď a keď je naprogramovaná nejakým nenávistným spôsobom voči bielým ľuďom, voči konzervatívnym ľuďom, tak keď budú čerpať mladí ľudia informácie práve od nej, tak už budeme mať veľký problém, pretože toto bude kreovať tie ich myšlienky a oni už to kritické myslenie budú mať úplne vymazané. Takže umelá inteligencia áno, ale regulovať. Ja vlastne súhlasím v podstate s Líviou a internet aj počítače. Možno, že čiastočne umelá inteligencia sú určite užitočné nástroje, vedia tým ľuďom uľahčiť ich prácu. Na druhej strane ma veľmi desí, ako sa tieto technológie dajú zneužiť a ako sa už reálne zneužívajú. Všetko smeruje naozaj k tomu Orwellovi, čo asi nikto nechceme zažiť v skutočnosti. Konkrétne nás, Slovensko alebo Slovákov, nás sa dotýka aj digitálna identita, čo je podľa mňa naozaj
brutálny nástroj na kontrolu a na totálne obmedzenie nejakého nášho práva na súkromie alebo na nejakú súkromnú bezpečnosť. Bohužiaľ má to aj súčasná vláda v programovom vyhlásení, tú digitálnu identitu, a ja tiež nechcem na nikoho útočiť, na to nemám absolútne žiaden dôvod. Ja nie som politicky aktívny, ale bohužiaľ takmer celé slovenské zastúpenie v Bruseli za toto hlasuje a toto aktívne pretláča. Teraz sa bavíme o tej digitálnej identite, o týchto podobných totalitných nástrojov digitalizácie. Či už to progresívci, smeráci, Saska, jednoducho všetci z výnimkou Uhríka alebo Radačovského toto tlačia. Takže naozaj budeme musieť asi vymeniť tú posádku v Bruseli, lebo toto sú konkrétne veci, ktoré nás môžu brutálnym spôsobom obmedzovať v našom každodennom živote. Vy ste obidvaja súčasťou Kultúrblogu a máte také nepríjemné situácie, respektíve na vás je neustále uvaľovaná nejaká cenzúra. Ten pojem cenzúry je tak všeobecný. Ja sa opýtam na to konkrétnejšie. Kto vás cenzuruje, kto je za to zodpovedný, kto rozhoduje o tom, že sa ten konkrétny obsah vymaže, že sa váš kanál vymaže, že sa nebude tak zdieľať medzi verejnosťou ako možno ostatné kanály, iné kanály. No, tá cenzúra, alebo to rušenie, alebo ako sa to teraz hovorí, že kultúra rušenia, tak to má také dve roviny. Jeden je ten digitálny rozmer v tom online svete, na sociálnych sieťach, kde nám sa snažia zrušiť alebo obmedziť dosah, to by mohla povedať viac Lívia. A druhý je ten rozmer v osobnom živote, že čelíme neustále nejakému vyšetrovaniu, nejakým žalobám, nejakým trestným stíhaniam a reálne, čo som si nikdy nemyslel, že tak môže byť, som bol odsúdený za nejaký akože pravicový extrémizmus, za úplne vymyslenú blbosť. Mňa, obyčajného človeka z Kežmarku, riešil elitný tím vyšetrovateľov, znaky, riešil ma špecializovaný súd, špeciálna prokuratúra a tak ďalej, len kvôli tým hodnotám, ktorým verím a ktoré posúvam do verejného priestoru iným ľuďom. Takže sú to dve rozmery. Jeden je v tom fyzickom svete, že kam reálne príde vyšetrovateľ znaky, že musíte chodiť vypovedať, že budete odsúdení, extrémizmus, neviem čo, blbosti. A potom je ten druhý rozmer, ktorý zase sabotuje našu prácu na tých sociálnych sieťach. Nás zrušili na Facebooku 4-krát alebo 3-krát, na YouTube nás 3-krát zrušili nás na Instagrame, dokonca na TikToku, kde sú tie najväčšie zverstvá, ktoré tam sú úplne v pohode tolerované, tak nás tam práve zrušili. A ak by nebol Telegram, ktorý naozaj všetkým odporúčam, tak už by ste u nás len veľmi ťažko počuli. Pretože nás držia nad vodou v podstate tieto alternatívne sociálne siete, ako je Telegram, Odyssey, Rumble, hoci my sa stále vrátime aj na ten Facebook, na ten YouTube, ale tam nás dookola mážu. A potom sú to naozaj tie informačné zdroje, ako ste vy, že vy sa nebojíte dať priestor aj nám, tým akože zlým extrémistom. Ono je to pravda, mňa tiež napríklad v 17 rokoch, tuším, vyšetrovala protiextremistická jednotka za video s Prideom, kde som sa pýtala pochodujúcich ľudí, že koľko existuje pohlavy, takže ono sa to pretavuje údaj do reality a v tom digitálnom priestore ono na každej sociálnej sieti máte nejaké pravidla komunity, ktoré si samozrejme ohýbajú podľa seba. Mňa napríklad na Instagrame asi 6-krát zrušili kvôli nejakej propagácii sexuálneho, neviem čoho, čo samozrejme nie je môj prípad. Ja to dávam častokrát do kontrastu. Existuje jeden podcast, ktorý rieši sexuálnu výchovu. V skutočnosti majú neustále nejaké spolupráce s erotickými hračkami, ktoré aj reálne demonštrujú na videách na Instagrame, ktorý je dostupný od 13 rokov a oni nečelia tomu, že by ich niekto mazal. Čelia tomu ľudia len, ktorí majú nejaký nepohodlný iný názor a rozhodujú o tom ľudia, ktorí nie sú úplne verejne známi a tie mená nie sú úplne známe. Áno, v nejakých prípadoch o tom rozhoduje nejaký algoritmus už len na základe nejakého slova, ktoré je zakázané, pretože ten orwellizmus už naozaj sa blíži realite. Ale potom, ak riešime aj nejaké odvolania a podobne, tak už tam sedia reálni ľudia, ktorí ale neukážu svoju tvár, pretože nie sú pripravení čeliť realite. Ale vieme, že napríklad teraz taká platforma Demagog.sk začala spolupracovať s Metou, ktorá zastrešuje presne aj Facebook, aj Instagram. A vieme, že na tom Demagogovi oni vyťahovali z rôznych politických debát výroky politikov ľubovoľné a hodnotili ich, či sú pravdivé, či sú nepravdivé, zavádzajúce a samozrejme tam vždy tí pronárodní politici skončili úplne najhoršie.
A takisto ľudia, ktorí za tým demagógom sedia, tak oni verejne na svojich súkromných profiloch, lebo tam vieme, ktorí ľudia to sú, pred voľbami podporovali práve tie progresívne sily, konkrétne politické strany. Takže to nie je žiadne tajomstvo, že tí ľudia nie sú objektívni, ktorí o tom rozhodujú, o tej cenzúre, ale sú to práve tí liberáli, ktorí sú do okolností by mali bojovať práve za tú slobodu, ale sloboda slova je im v skutočnosti naozaj sa im hnusí až doslova. Tým, že to verejné dianie alebo dianie spoločnosti sa do veľkej miery presúva na tie sociálne siete, tí giganti, ktorí ich vlastne vedia do veľkej miery naozaj ovplyvniť to reálne dianie u nás na Slovensku. Úžasný príklad je teraz Milan Mazurek, ktorý má síce obrovskú stránku na Facebooku, jednu z najväčších, a vždy tam mal obrovské čísla dosahu. Oni mu tú stránku nezrušili, lebo to by mohlo vyvolať nejaké negatívne emócie a nejakú reakciu tých ľudí, že by mu napríklad potom tí ľudia prešli na Telegram alebo na tie iné siete, tak mu tú stránku jednoducho zrušili umelo dosah. A podľa mňa oni teraz experimentujú na tom Miňovi, že je ako keby znížený dosah na jeho tvári alebo na jeho hlas alebo na niečom takom. Všade áno, teda umelá inteligencia, že ho tom nejak zadali, teraz to asi naozaj skúšajú, že on je taký ikonický pre nich. Biometrické údaje jeho tvári. Čo už je normálne, dnes sa to proste pracuje s týmito metodami, tak oni to využili takto. A v každom videu, kde sa napríklad ten Miňo objaví, tak tam je ten dosah tvrdo a umelo obmedzený na minimum. On má 200 000 stránku a jeho dosahy sú smiešne proste. Umelo takto. Naschvál to vytvorili teraz takú asi nový spôsob alebo novú metódu, aby neurobili to, čo urobili pri Ľubošovi Blahovi, že dobre, ho vymazali, ale on sa presunul niekde inde na ten Telegram, tam je naozaj veľmi silný stamať, vie ovplyvňovať to verejné dianie a vie to využiť vo svoj prospech. Umie to celý ten zisk maximalizovať, tak mu iba jednoducho vyplí tú stránku, nie sú teraz okolo toho emócie, povedia mu však, čo chceš, ty tú stránku máš, nauč sa robiť lepší obsah alebo niečo v tomto zmysle. Takže v skutočnosti má teraz Milan Mazurek s 200 000 stránkou dosah, ako keď moja babka píše statusy. Dá sa takto robiť politika? Môže takto fungovať ako vaše médium, napríklad, ktoré je neustále cenzurované, má neustále nejaké problémy na tých sociálnych sieťach, navyše nie sú možno tými ostatnými médiami tak pozývaní ako možno ostatní politici, nemáte ten, by som povedal, dosah na tie ostatné médiá, čo sa týka mainstreamu alebo možno inej alternatívy. Ako teda, aby fungovala aj tá strana, respektíve hnutie, aj médium, bez tých médií, bez tej cenzúry? Nemôžem hovoriť za republiku, to už ako sa s tým popasuje Miňo, musí on povedať. Ale my ako Kultúrblok máme naozaj dosť veľkú a takú naozaj vernú základňu obyčajných ľudí, ktorí nás pravidelne podporujú. Tých všetkých samozrejme pozdravujem a veľmi pekne ďakujem za každé 1 euro, za každý ten príspevok, ktorý ste zdieľali, pretože práve to nás drží nad vodou. My nemôžeme sa spoliehať na nejaké zdroje z YouTubeovej reklamy alebo na niečo také. My sa nemôžeme spoliehať na nejaké dotácie z Ministerstva kultúry alebo z nejakého fondu. To neexistuje. My musíme fungovať len na základe našej nejakej vlastnej činnosti, ktorá je takýmto spôsobom umelo brzdená a tlačená dole. My pokojne vieme vyrábať virálne videá, my sme ich vyrábali reálne. My vieme robiť dokumentárne filmy, máme na to špičkovú techniku. Neskromne nepoviem, že sme aj šikovní, ale sme zrážaní umelo dole. Našťastie máme tých ľudí, ktorí sú pri nás aj v osobnom živote, aj v tom našom najbližšom okolí, aj práve na tých sociálnych sieťach, ktorí nás sledujú a ktorí nás podporujú. Takže je to na tých ľuďoch. Keď si vážia nejaký projekt a chcú, aby prežil, tak ho proste podporujú. Pošlú tu 1 euro, kľudne 5 eur, hocikoľko, zdieľajú tie príspevky, pošlú nejakú správu s povzbudivým komentárom a vďaka tomu vieme prežiť. Ja by som chcela vyzvať ľudí, ktorí majú pocit, že s nami súhlasia aspoň v niečom, a aby si uvedomili, že ak s nami súznia, tak rovnako dôležité, ako nás finančne podporovať, je nás zdieľať. Lebo tým, že ten dosah máme znižovaný umelo, je to naozaj náročné dostať ten náš obsah aj medzi ľudí, ktorí o to reálne majú záujem, lebo dnes už ľudia čakajú, že k tomu sa tie veci dostanú sami. Takže to zdieľanie je pre nás naozaj že rovnako cenné ako nejaká finančná podpora. Takže tu ide o to, aby sme vás teraz pýtali nejaké peniaze. Naozaj ja vás pýtam, len ak s nami súhlasíte, alebo ak chcete zachovať tú slobodu slova a aby aj ľudia, ktorí nie sú v tomto našom súčasnom systéme rovnako podporovaní a nemajú rovnaké príležitosti, tak snažíme sa to vyvážiť aspoň tým, že sa budeme navzájom zdieľať. Podľa mňa je toto ešte veľmi slabé tomu, čomu čelíme, hoci nie je to ani sranda, ja to ani nechcem zjednodušovať, ale snažím sa byť pozitívny. Ale ak sa Lívia dostane do Bruselu, samozrejme to na tom, ako sa tí ľudia rozhodnú, keď chcú voliť, nech volia, ak nie, tak nie, ale ak Lívia bude v Bruseli alebo Milan Mazurek,
tak my reálne budeme vysielať z toho Bruselu, budeme tam v priamom prenose, budeme tam naživo a budeme odhaľovať všetky tie najväčšie svinstvá, ktoré sa tam teraz dejú. Pretože je super, že tam je teraz Milan Mazurek či Milan Uhrík, ktorý o tom rozpráva, ale on je tam sám, hej. Občas Miroslav Radačovský, hej, keď dá niečo na Facebook, ale tam treba naozaj, aby tam boli tí schopní politici a médiá, ktoré by to vysielali. Ja sa na to veľmi teším, to už nás budú musieť asi úplne zrušiť alebo zavrieť, pretože ak budeme z Bruselu, priamo z Bruselu, z toho epicentra, z toho najvyššieho sovietu vysielať všetky tie svinstvá, tak budú mať dosť veľký problém potom. Keď sa túto našu činnosť na sociálnych sieťach podarí pretaviť do toho politického boja, tak už nás nebudú môcť tak veľmi ignorovať. Preto je dôležité aj, aby sme neostali len na nejakom Facebooku, ktorý nás takto môže zmazať, ale aby sme sa dostali aj do vyšších štruktúr. Ostaňme ešte pri tých sociálnych sieťach. Prednedávnom, myslím, že to bolo vo februári, prezidentka Zuzana Čaputová navštívila Spojené štáty americké, stretla sa s viceprezidentkou YouTube. Podľa názoru prezidentky máme málo kontrolovateľov obsahu na YouTube. Aký je váš názor? Treba nám ďalší alebo nie? Všetkých zrušiť ideálne. Tak málo, podľa mňa, ten jeden, čo tam je, alebo tí dva, neviem koľko ich je, tak oni skúmajú najmä, či tam je kultúrblog alebo nie, takže ja si myslím, že už ich je aj tak dosť veľa. A hlavne, oni si tú cenzorskú prácu robia veľmi dobre, hej, to ich treba pochváliť v tom ich smere, ten ich inkvizičný pohľad je naozaj veľmi presný, lebo my sa tam objavíme na tom YouTube, urobíme si tam nový kultúrblog a vydržíme tam 2 týždne, oni nás hneď nájdu, hneď z nás tú svoju cenzorskú činnosť, najmä voči kultúrblogu, možno aj voči iným alternatívnym médiám alebo politikom, si robia naozaj veľmi dobre. Ale no to nám nepomôže, proste oni na to majú tie nástroje, oni vedia, ako to majú robiť, oni si to vedia jednoducho postrážiť, aby sme sa nemohli dostať úplne nejak hlboko do toho virálneho sveta. Takže ja by som bol najradšej, keby sa to úplne zrušilo. Mňa tento postoj Zuzany Čaputovej absolútne neprekvapuje. Zuzana Čaputová je progresívna liberálka a tí nenávidia slobodu slova, takže volá po väčšej cenzúre. To je ľahká matematika. Poďme k tým kontrolovateľom obsahu. Pán David Puchovský z Hoaxy a podvody, kedy si podľa jeho slov bojoval s dezinformáciami a s dezinformátormi na internete. Pamätáme si, ako sa prezentoval pod záštitou Polície Slovenskej republiky, hľadal pravdu, odhaľoval ľuďom tie klamstvá podľa neho, ktoré boli na internete. Napokon sa ukázalo, že tá jeho objektivita nie je až tak objektívna, ale stranická, keďže sa stal asistentom poslanca za Progresívne Slovensko. Máme teda veriť tým kontrolovateľom obsahu alebo nie? Ja s ním mám tiež opäť osobnú skúsenosť, tie sú najneoceniteľnejšie. Ja som počas pandémie zverejnila video, kedy bola veľká kampaň na to, aby sme sa všetci očkovali a to je jediná cesta ku zdraviu, tak som zverejnila video, kde som jedla jablko, takže tým som sa snažila reprezentovať zdravú stravu, behala som a hovorila som o tom, aby sme nezabudali na ten zdravý životný štýl. A toto David Puchovský označil za hoax a podvod pod záštitou slovenskej polície, čo je oveľa nebezpečnejšie, pretože to ten punc toho, že to je určite pravda a to dievča je naozaj dezinformátorka a hoaxerka, oveľa viac vyzdvihuje. Takže minimálne som rada, že David Puchovský sa odhalil a aspoň verejne už teraz sa priznal ku svojmu stranickému tričku, ale musíme si uvedomiť, že on nie je výnimka a presne títo ľudia, ktorí kontrolujú tie obsahy, to sú takíto Davidovi a Puchovský, ktorí ale ešte nepretavili tú svoju prácu do stranickej politiky. Ale to je len časová os, na ktorej sa to stane. Tam žiaden iný rozdiel nie je. Vo všeobecnosti tá myšlienka je možno dobrá alebo užitočná, že teraz bude polícia upozorňovať na nejakých podvodníkov, na nejaké nepravdy a že bude chrániť aj takýmto spôsobom aj na internete možno zdravie, majetok obyvateľov, ktorí ju platia. To je všetko super. Ale problém je, že práve tento konkrétny David Puchovský to zneužíval tu naozaj silnú a dôležitú značku slovenskej polície na to, aby tam priamo šíril progresívnu agendu a aby priamo politicky ovplyvňoval to dianie. To sa potvrdilo samozrejme jednoznačne tým, že po voľbách sa hneď otvorene pridal k progresívnemu Slovensku, ale on bol progresívny vždy a to je najlepšie vidieť na tých konkrétnych príspevkoch. Na Slovensku máme také stránky, ktoré sa prezentujú, že odhaľujú pravdu, že im ide o pravdu. No ak sa pozrieme na to finančné pozadie, tak môžeme sa dostať do pochybností, či skutočne im ide o tú pravdu. Ako sa majú teda vyznať tí sledovatelia, čitatelia, čo je pravda, či to, čo je im podávané z tej stránky Hoaxy a podvody, že
či to je skutočné klamstvo, alebo iba holá pravda, ktorú nechcú počuť. Určite najhorší spôsob je sa spoliehať práve na takéto tzv. Komisie o pravde, lebo oni majú vlastne iba svojský nejaký spôsob práce, navyše, ako ste správne povedali, sú financované či už z jednotlivých ambasád alebo z jednotlivých mimovládok, alebo ich priamo tvoria členovia tých mimovládok, takže o nejakej objektivite sa nedá uvažovať, hoci môžu byť prezentovaní ako nejaké odborníci, ale odborníci jednoducho nie sú nič také ako odborník dezinformácie neexistuje. Takže najlepší spôsob, podľa môjho názoru a z vlastnej skúsenosti, je, aby tí ľudia rozmýšľali samostatne. Nečakajte na to, že vám to teraz nejaký Dávid Kopuchovský z nejakej komisie kastrátov všetko vysvetlí, že kde je pravda, kde nie je pravda, že my ti to povieme. Nie, vy jednoducho rozmýšľate za seba, vychádzate zo svojich vlastných skúseností, porovnávajte si tie zdroje sami, nerobte si možno nejaký úsudok alebo záver hneď po tom, čo prečítate prvý riadok. Uvažujte pomaly, postupne, ale naozaj precízne. To je aj ten moment, ktorý nám hovorí o tom, že tie technológie sú naozaj užitočné, ak ich vieme dobre používať. Nemôžeme sa spoliehať na to, že nám niekto bude hovoriť, toto je pravda, toto nie je pravda, tam sa naše vedomosti o danej téme končia, ale my máme neobmedzený zdroj informácií a my si to môžeme googliť. Stačí vedieť ako a stačí vedieť, že keď tam je tvár Davida Puchovského, tak áno, chápem, že on má nejaké záujmy, idem si to overiť aj na inom zdroji a čím viac zdrojov budeme mať, tak tým lepší názor si môžeme vytvoriť o danej téme a toto je podľa mňa asi najlepší spôsob, ako si na niečo tie názory vytvárať. Možno hovorí, že pravda je relatívny pojem a tiež sa hovorí, že sledujete tie médiá, tie siete, ktoré vypínajú a ktoré cenzurujú, lebo možno to nie je tá pravda, ktorá je relatívna. Poďme na ďalšiu tému alebo ďalší okruh. Čakajú nás voľby do Európskeho parlamentu. Vy ste jedna z kandidátov hnutia Republika. Budete pod poradovým číslom 14. Vy ste mladý človek a predpokladám, že sa budete orientovať na tú mladšiu generáciu. Ako však presvedčiť tých mladých ľudí, aby išli vôbec k voľbám? No ja sa to nesnažím obmedzovať iba na tých mladých, ale samozrejme prirodzene ich asi priťahujem viac ako nejaký politik v kravate v nejakom pokročilejšom veku. Takže by som to chcela využiť a práve vyzývať tých ľudí ísť k tým eurovoľbám. A to nie je, že teraz ja si začnem robiť nejakú kampaň, ale ja už dlhodobo pôsobím na sociálnych sieťach, na ktorých aj tí politici možno nepôsobia, na tých, kde viacej mladých ľudí. A tým, že už žijeme v takom svete, že každý môže zverejňovať hocičo a na hocičo sa môžeme hrať a vytvoriť o sebe akúkoľvek ilúziu, tak tí mladí ľudia vážia teraz už po autenticite a ja sa s nimi naozaj snažím komunikovať roky, každý jeden boží deň na pravidelnej báze a dokazovať im tie svoje názory, komunikovať s nimi, odpovedať im na otázky a verím tomu, že sa to môže zúročiť teraz po tých rokoch a už aj takéto reakcie mi chodia, aj napríklad po tej danej reportáži od pani Martiny Terekovej, takže píšu mi ľudia, že v živote neboli voliť, ešte nikdy neboli voliť, lebo sú mladí, ale už vedia, že asi do tých volieb som ich presvedčila a to som ešte len nedávno ohlásila tú kandidatúru, takže ja si to veľmi vážim a budem s nimi takto komunikovať aj naďalej a ukazovať im svoj život, ale aj svoje politické názory a presvedčenia. Podľa mňa je tá nízka účasť v tých eurovoľbách, ktorá je tu dlhodobo, spôsobená tým, že ľudia ani netušia, čo sa rieši v tom Bruseli a aký vážny dopad to má, na ich každodenný život. Keď by ľudia vedeli naozaj si do dôsledkov uvedomiť, že aké nebezpečenstvo prichádza práve z toho Bruselu, tak by tomu venovali oveľa väčšiu pozornosť a keby videli trošku viac, aké tam má momentálne Slovensko zastúpenie, lebo stále si myslím, že tá informovanosť je jednoducho veľmi nízka, tak by to brali trošku vážnejšie. Určite je lepšie vzhľadom na to, čomu čelíme práve zo strany toho Bruselu, ak tam bude napríklad nejaký Radačovský alebo Baránek, alebo napríklad tu Lívia alebo Milan Mazurek, ako keď tam je teraz práve Beňová, Hojsík, Nikolsonová alebo Nevedialová, pretože oni všetci vždy išli proti záujmom Slovenska. Takže tú posádku všeobecne toho Európskeho parlamentu, nie len to slovenské zastúpenie, všeobecne treba vymeniť alebo aspoň nejakým spôsobom vyvážiť.
hovoríme o tej neinformovanosti, aj to je aj samozrejme taký kľúčový dôvod, prečo tí ľudia nechcú ísť k voľbám, ale taktiež aj väčšina ľudí má také negatívne asociácie, ak sa spomenie Európska únia a teda povedia si, čo čudovať. Neobávate sa nízkej účasti vo voľbách? Túto otázku som síce položila, ale skúsim na ňu konkrétnejšie odpovedať. Čo by nastalo, ak by prišiel nižšie percento ľudí? Čo by mohlo nastať? Čo by hrozilo? Ja si myslím, že tá motivácia by mala byť o to väčšia, keď máme negatívne konotácie s Európskou úniou, pretože len takto to môžeme zmeniť, tak tam pošleme ľudí, s ktorými súhlasíme. A tým, že je nižšia účasť v akýchkoľvek voľbách, tak sa to odzrkadľuje na tých výsledkoch, pretože chodia voliť iba tí najviac motivovaní ľudia, tí najväčší radikálni liberáli, ale zase aj tí ľudia, ktorí sú tzv. Priaznivci alternatívy. Takže budú to vyhrotené tábory a ja si myslím, že by sme mohli zabrať, pretože ten hlas, keď je nižšia účasť, má trojnásobnú váhu. A každý z nás, kto pôjde teraz voliť, urobí o mnoho väčšiu, významnejšiu prácu, ako keď pôjde voliť do Národnej rady, čo samozrejme by sme tiež všetci mali chodiť, ale môže oveľa viacej ovplyvniť tie voľby, ak pôjde či už sám, alebo vezme nejakú rodinu a kamarátov, a preto je to o to dôležitejšie ísť voliť vo voľbách, ktoré majú vyššiu účasť, pretože tam môžeme viac zmeniť. V tých eurovoľbách sú tí progresívci naozaj disciplinovaní, oni voliť určite pôjdu, takže to je taký ten najvýznamnejší faktor pre mňa a pre ľudí, s ktorými komunikujem, aby sme to naozaj vyvážili. Nech tam zase nie je nejaká progresívna väčšina, ktorá určite nebude reprezentovať záujmy Slovenska a Slovákov. Musíme to jednoducho vyvážiť a teraz je na to ten najlepší čas. Politike sme vás ešte nevideli, viac vás poznáme z toho mediálneho sveta. Aká by si bola europoslankyňa? Tie ciele vašim sympatizantom sú známe, aj tie vaše hodnoty, že presadzujete tradičné hodnoty, ste proti tomu, aby liberálna politika v Bruselu uvalcovala Slovensko, ale ako to chcete presadiť v Európskom parlamente, aby ten váš hlas bolo počuť? Viem garantovať, že každé jedno hlasovanie si veľmi dobre rozmyslím a bude presne v súlade s týmito mojimi dlhodobo deklarovanými presvedčeniami. A zároveň chcem priniesť presne to, čo sme aj kritizovali, že tá informovanosť o tom, čo sa deje v Európskom parlamente, je veľmi nízka. Takže som odhodlaná neustále informovať ľudí o tom, čo sa tam deje, a možno aj to vlastne potom v budúcnosti bude nútiť ľudí zaujímať sa viacej o tú európsku politiku, pretože nás ovplyvňuje úplne rovnako ako aj tá naša domáca politika. Ja viem garantovať, pretože Liviu poznám už naozaj dlhodobo, niekoľko rokov, a sme spolu v podstate v každodennom kontakte, že Livia bude hlasovať presne tak, ako to dlhodobo hlása, alebo ako to svojim voličom alebo občanom Slovenska sľubuje. Toto je tiež veľký problém, že niekto na Slovensku má nejakú retoriku, niečo ľuďom sľubuje, niečo ľuďom hovorí, ale zase zástupcovia jeho strany, ktorí tam sú už 20 rokov, nebudem nás menovať, hlasujú úplne inak a sú v jednom šiku s progresívcami. A toto je tiež veľké nebezpečenstvo a viem, že toto sa pri Livii proste nestane. Taká otázka na záver, ako chcete presvedčiť voličov, aby vás volili, možno nejaké vaše ciele, vaše priority? Tým, že sa viem zaručiť, že som predvídateľná, nejakým spôsobom vás neprekvapím, ale myslím si, že aj tá kvalita v tom, že som mladý človek a mám naozaj zápal, by mohla byť kľúčová, pretože vidíme aj ten trend, že tá európska politika je taká, že sa tam chcú nejakí politici odpratať a vlastne si užívať všetky možné benefity, tak ja v porovnaní s nimi vyhľadávam diskomfort a ja budem chcieť robiť aktívne kroky. Samozrejme, najlepšia vízia je tá, že sa takto prebudia aj všetky ostatné krajiny, ktoré sú súčasťou Európskej únie, a vidíme, že trend je taký, že tie konzervatívne pronárodné strany rastú po celej Európe a ideálne by sme chceli vytvoriť nejaký silný hlas, ktorý bude naskrť celú Európsku úniu a nielen nejakí jednotlivci z Európskeho parlamentu zo Slovenska. A ja zase použijem takú skôr negatívnu reklamu, možno iba ako pomôcť, aby ľudia nebudú nikomu hovoriť teraz, že konkrétne koho majú voliť, nejaké konkrétne mená, ale je dosť dôležité si všímať, koho tí progresívci nemajú radi a proti komu tie progresívne médiá vedú nejakú kampaň a vedú nejaké jednoducho výpady. A viem vám zaručiť, že tí progresívci len málo koho nenávidia tak veľmi, ako práve my, ale na Slovensku, v rámci Slovenska je len málo ľudí,
ktorí sú cenzurovaní práve tak ako Vivi alebo napríklad ako Miňo. Takže toto je tiež taká možno pečiatka kvality. Áno, ako pre tých rebelov je tiež dosť veľká motivácia to, že naozaj každým hlasom pre mňa tých liberálov naštvete. Ďakujem vám za vaše záverečné slova. Médiami sme začali, médiami sme skončili, tak vám držím palce, nech sa darí, či už kultúrblogu, alebo aj vo vašej politickej kariére. Ďakujeme pekne a nech sa darí aj vám. Ďakujem pekne, dovidenia. Majte sa.